Nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom unboxingovom videu. Ak ste si možno všimli, nejak často rozbalujem kopačky do 100 €. Dneska budem v tom pokračovať, pretože mám tu kopačky Adidas Predator Edge .3 v prevedení FG, čiže na prírodný terén. V podstate tento model som už testoval, avšak mal som bezšnúrkovú verziu. V tomto prípade je to teda šnúrková verzia. Hodnota tejto krabice začína na 90 €. Je to teda štartovná cena a pokiaľ používaš môj zľavový kód KOPACKO, dostávaš dodatočnú zľavu. Buď na tieto alebo ktoré iné. Platí to aj na zľavnený tovar, takže jediné čo musíš je klikať 11teamsports.sk a keď si CZ. Čo je obsahom práve tejto recyklovateľnej krabice? Poďme sa na to pozrieť a už vopred hovorím, že určitá časť toho produktu je už tvorená z tých recyklovateľných materiálov. Za čo palec hore. Takže vnútri nájdeš v podstate len samotné kopačky. Takto vyzerá zvyšok, sú tam len papiere a pokiaľ by si chcel nejaké vrecuško, treba ho kúpiť zvlášť. Takže toto je kolekcia Sapphire Edge, ktorá ide do modro-červeného prevedenia. Určite ma zaujíma tvoj názor, takže ak sa ti páči, nezabudni hodiť dole like, vyzerajú nasledovne. Čo povedať k tomuto modelu, ja som testoval práve tú bezšnúrkovú verziu, ktorá mi fakt veľmi dobre sedela a na to, že mám širokú nohu a vysoký nart, nemal som absolútne žiadny problém a viac menej bolo to jedno z tých najväčších prekvapení tohto roka. Ak si to video nevidel, ja dám dole link, takže kľudne si pozri. V tomto prípade teda máme šnúrkovú verziu a ten povrch je rovnaký ako u tej bezšnúrkovej, je to syntetika s tým, že sú tu také vrúbky. U tej vyššej triedy sa to volá Zone Skin. Zhodou okolností mám tu aj prvú triedu, aby ste videli, aký rozdiel je práve medzi tými vrúbkami. Takže takto vyzerajú tie treťotriedové a toto je prvá trieda. Ako je vidno, sú o niečo väčšie, čiže majú aj nejaký väčší význam, väčší efekt. A pri testovaní práve tej bezšnúrkovej verzie ja si myslím, že fungovala aj táto. Ako nie je to nič výrazné, ale každý detail sa počíta. Vstup do tej kopačky pomáha ti tu gumičkový systém, ktorý krásne obopne tvoju nohu a samozrejme práve tým šnúrkovacím systémom si nohu krásne dotiahneš. Čo sa týka bezpečnosti, ak môžete vidieť, nemám šancu ani stlačiť tú petu. Je pevná, čiže krásne ťa ochráni. A čo sa týka vložky, v tomto prípade je odnímateľná, takže ak používaš vlastné vložky, dokážeš ich použiť aj do tohto modelu. Ak sa pomaly presuniem na tú podrážku, výrobca hovorí, že je to FG, čiže len na prírodný terén. Znova môžeš vidieť, že tá podrážka je kópia práve tých prvotriednych. Môžeš vidieť. A čo mňa osobne veľmi prekvapilo medzi tou prvou a touto treťou triedou je, že tá veľkosť tých štuplov je viac menej rovnaká. Ak by som to porovnal u Nike, tak keď chytíš tú treťú triedu s tou prvou triedou, tak je tam obrovský rozdiel. V tomto prípade ten rozdiel je fakt minimálny. Ďalej, čo ešte musím povedať k tomuto modelu, je to model určený hlavne na presnosť, čiže pre útočníkov niečo ako Phantom GT. Znova sa budem opakovať, tá dotyková plocha na loptu je velikánska, pretože aj v tomto prípade nasadili bočné šnúrovanie, takže táto kopačka by ti mala dopomôcť práve byť o niečo efektívnejší smerom teda na bránu. Takže toľko k tomuto modelu. Ak máš nejaké otázky, určite ich smeruj do komentára. Pokiaľ si nevieš vybrať ten správny model, Instagram KOPACKO, napíš mi a rád ti pomôžem. A tentokrát za mňa všetko. Vidíme sa teda pri ďalšom videu. Díky za to pozeranie. Maj sa. Čus!